Počkaj, čo ty počkaj? Už idú, poď. Aha, 2 minúty, no. No, vidíš, to ide. No nazdar, stiahme to. Dobrý. Zatvára sa. Idú, SVčko idú. A kde oni? Sheldon je nakazený. A uteká. Väčšie pretlaky, S. Máš ich tam veľa? Ďalší Sheldon. Oni svietia? To je pekné, ako to ty vidíš? No svieti aj vzadu, ďalší ide, sakra, ja neviem čo chcem spraviť rýchlo. One policajti sa tam spavnuli. Tak to chce ťažší kaliber. Dobre, nevybuchlo to. Mám fizlov, tu idú. Sheldon. Runner. Aj vojak je. Pozor, Grcia. Wow. Mám so Sheldonom problém. Nie. Pretlaky, ja nestiam nabíjať. Ja neviem, skade ešte idú. Opa. Dzúri. Grzia po nás. Dobre, ten tam je v pasti. Títo plešatí vysokí kostnatí sú oné. Ďalší Sheldon. Dvaja Sheldoni, no. Sheldon. Akože to je riadne pomenovanie. Sheldon. No títo sú Sheldoni pavuči. No už ide liesť, som zvedavý ako vylezie. Idom! Brat! Mám zlomenú nohu. Čo ti jebe? No, ako sa vyšleral. Po pichliačoch. Tu sa plazia jednonohy. Čo je? Oni! Prebíjam. Ty máš textúru na čele, brat. Textúru na čele, rúžovú. Čo tam vybuchlo? Ja. To, čo nebere nič. Iba tebe, ak tak. Čo mám pokazané? Čo máme pokazané? Všetko. Ty vole. Veľa ide. Si... Málo. Tvoju buzúku počuť. Nie, že spadneš dole. Rýchlo sa kazí oné. Moje AKčko sa rýchlo kazí. Dobre, sú v diaľke, berem kempu do ruky. Vedľa. Headshot. Krk.
sestra utekala. Že väčší kľud. Zhasni svetlo, aká tma je, ty kokos. Čo si? Udge. Väčší kľud, ale idú návali stále. Ako to dole vyzerá? To budú zase opraviť toto. Dynamity sú veľmi škodné. Hej som. Už nikto nesvietí. Čo? To už nesvietia. Ježiš, to je mŕtvo zase. Ja som buzuku vyťahol. Sestra. Utekajúce sestry. Tak mám kurzen. Veľa si kopí. Kuchárka v kuchyni naťahuje hodiny. Noho. To sa stráca v textúrach. Zase ich na to vlezie. To je ešte len hodina. To čo tu je? Čo je? Buk. Ústup, ne? Už to ide hodinu. Kuchárka! Level 110. Ozaj, máme barlevo, no? Ja mám nohu zlomenú. Kedy si zlobil? To ten Sheldon ma udrel a zlobil mi nohu. Polnoc, či... Nemáš? No nemám barlu. Ale máme pásku asi, idem pozrieť. Vták, na kde? Nemáme pásku. Na SVčku je vták. Na SVčku. Tak oni budú mať. Treba ísť pozrieť. Sakra. Áno, do tretice som ho trafil. Ideme dať reset a ďalší fight? Neviem. Ma nezabojím, lebo to už bol pretlak. Toto bol pretlak, no a si predstavil tých ďalší deň. Ale ešte sme mali pohoda, ešte máme vnútro. Vnútro, brat. Hej, ale ty už nechceš Čo nechceš? bojovať najbližšie, ty nechceš bojovať. Ja aj to bol len taký nápad, že doma s kaličkami, ale tak... Že toto tu musíme ubraniť, odjak živa. Ide po tebe niekto. Počul som ešte. Chceš reset, či čo? Ja neviem, poďme to tu vymlátiť. Dobre, stopol som to. Tak máš ranicu. Počkaj, tak to ideme aj sekať, nie rovno. No ja to sekám, aby som vedel, kde som bol. Lebo je ich tu hrúda. A mačetových sekáš? Hej?
Ale ty naraz, no ja na dvakrát. Som plný, idem si prázdniť sa. A keď nájdem pásku, tak si poviem. Riadne dobre, dobre to bolo, dobre. No. Ty vole, Grckovia, až dobre, že máme tie buzuky alebo niečo na diaľku, lebo... Jedna mapa. Nikto nič ale nemá. Ja som otvoril asi 6 po sebe a nikto nič, ani pohár vody. Nestihol som ho zobrať. Čo tam mal? Iba, no keby mal mapu, tak to by bol múse. Však vyostala po ňom, nie? Nie, to by zničilo, keby to... Ako to vyzerá pod mostom? Boha. No potom je treba... Tam bude treba vymurovať dole, lebo oni to podkopávali, ale... Hej no. Ty si to videl? Hej, asi hej, lebo to je riadna diera, brat. To je riadna diera. Ja som tam stál a snažil som sa ich, aby tam nekopali. Ale oni tu všetky pichliače tu zničili, mali. No, ja som to... Aha, barle som našiel, juuu. Rovno barle som našiel, chápeš to? Že nie ani tak one, ale rovno barle. A náboj do pištolky. Pokom ide. Niekto ma vidí. Mám pootvorené oko. Oko. Ty vole, všetky pichliače, presne. Doláre. Riadne jamy sú tu dodo. Je teplo. Sakara. Čo sa tu dialo? Hej, ešte by som dal znova, aby išli. Akáčko, náboj a páska, poď to zobrať. Čo, brat? Kde si? Som plný, idem sa asi vyprázdniť. Dobujem tu na čo zobrať. Tak choď aj vyprázdniť. Tak nechce vyskakovať, píšem. Chod sa aj ty vyprázdniť. Ok, opravil som si pištol, opravím si akáčko, opravím si toto a už mám miesto. Ale páska tu je, no ale pásku vieme. Aj Grcko zelené. Grcko bolo aj svietiaci. To som chcel... No dosť ich bolo, ale nestihli vygrcnúť ani jednou, sme ich rýchlo odjebali. Tu aká diera, to čo je? Tu si bol? Asi hej. No, budeme musieť všetko... Zaháca zase. Opraviť, no. Dole som ešte nebol, chceš tam ísť? No, ja som tam padol, vieš. No to ťa videl, veď si tam skočil ako... Nie, šmyklo má tam. Šmyklo. Šmyklo má, vedel. Toľko map som ešte nemal ako teraz. No veď. Dobre. Chcem ma vykopať teraz. Aj mi stupáka. Tu cez tú dieru vyskáč, poď. Je? Tu je diera, poď. Toto rozbiť treba, ale mám kladívko v ruke. No? No vidíš to. Hlavu som si jebol, ešte že mám príhodu. A už tam nemáš asi tam taký štvorček fialový, akože textúra ti nesvieti.
No. Budeš to vidieť na videu, kamarát. Už som to stopol, keď došli. Pohode. Akurát sme prišli, keď bolo 10 do braničky. Všimol si si? Bolo dobre, no. Tak asi koniec, dáš reset, či čo? Jak chceme vypnúť a zapnúť? No neviem, povedz si, či hej, či hej. No neviem, bolo ich dosť, ak chceme ich zase toľko. Je toto. Ale to už ich nebude druhýkrát toľko. Ale asi nie, či chceš, povedz, keď ty chceš 3-krát denne a ja už nie. Ale koľko máš na boju podľa toho? Ja som už neminul. Ani ja. Tak ešte zapni. Tak sa vyhoď. A nech idú z inakade. Počkaj, ja sa idem vyprázdniť ešte. Daj. Z inakade, nie, a to mám ako zariadiť, aby žili z inakade. A nech idú z inakade, pohoda. Napíšem im list. Ja peniaze dávam dokopy, mas dávam dokopy, kosti dávam dokopy, hej. Shiftom to tam poháč a ja si pozerám. Hej, ale pozerám čo. Dobre, vypínam exit. Vidíme, no. A spúšťam. Do Dobre. 11:40 išli a už potom bol kľud. A hej, do tej 10. také návaly. Je hodinu a pol a... A neutekali, ale zopár ich utekalo, však o to šlo. Keby všetci utekajú, tak ja neviem, že tí, čo utekajú teraz, čo nemajú utekať, tak by utekali ešte rýchlejšie. Keby boli rýchlo v tome a bili by to tam. By rozbíli sa. Môžeš. Ty vole. Utrapená sestra. A idú skade. Idú. Skade idú, SEčka, už pes sa tam hľaduje. Tak iná kade idú. Hej. No je, aby sa použila aj druhá strana, vieš, aby sa zničila, ale... Zatiaľ ma nepripája do... A teraz? Na server. Nepoď. Hej, dáme ešte túto vlnu a... Bežci idú. On to preskočil, nevadí. A on sa tu štverá, videl si to? Pod nami, brát. Ja ešte nie som, veď ich zastal. Zastav, keď idú tí, čo majú prilby. A však na to máme obranu, nie? Ty si mi ho zabil pred nosom. Ja som na ňu mieril, vystrelil a on padal akurát. Tu ich je veľa, čo ti mláti? Nie! Ti nejde tako veľa, čo to nie? Sheldon. A tuto. Dostal. Čo buchlo? Sheldon! No jasné, ani to mi nevybuch. Videl si to? Nie, ja som počul. No. Nie, odletelo to. To je také. Chcem ešte tú kempu, ale dáme si jakáčko. Sheldon sa tam točí. Aj tí sa tam točili. Kde ho točia? No, medzi SE a S. Hej, nejde to taký predmet. Ale keď sa pozriem, tak ich ide v mŕte, no aj tak. Čo? Je ich dosť, ja vidím tiene všade v okolí, vieš, takže je pohoda. Fandol. A nemáš dynamit? Mám. Oheň v diere. No to som blízko hodil, pozor. Hej, pozor. Už som zapálil. Nezajebal si nikoho s tým. A to nemá? Počkaj. No. Nepočul som ti ani slovo.
Je tu akcia. Stráca sa tu podtextúru, to tak nenávidím. Ale tu tam kopu. Nepočujem. Potom mi povieš. Máme psa. Peso. Akcia. Klíma. Klíma. Máme tu padlého. Oni utekajú za tebou. Nevadí. Lovno. A ja tam skočím, chápeš to? Olej, bum! Kuchárku roztrhalo. Kuchárka v kuchyni. A zase ich tako veľa ide, čo je? No, chce inú taktiku. Aj tak to letelo po tú textúru, no. Proste najdrahšie náboje v celej reál. A jasne. Ešte dosť, už zase, ale teraz nebudú pretlaky ako predtým. Kilovcína skončila. To nie, nikoho sa nezrazil. Dion sa postavil. Ideme lutovať? Ideme zase lutovať všetkých. Tak budú mať onej mapu. To je? Mapu, ale tu mapu majú tí, čo sú, neviem kde. Ja no, rozbil som. A dá sa pozrieť ešte ten, čo je rozbitý, brát. Ako kedy? Ak je už dlho, tak nie. Ak je dlho rozbitý, tak to jasno, že nie. Ak už dlho nie, tak nie. Jo. Tak sme to obranili na dvakrát.